Keď sme v roku 2008 otvárali základnú umeleckú školu a Centrum voľného času Clavadis, vysnívali sme si, že vybudujeme školu, ktorá bude podporovať všetky deti bez rozdielu. A najmä, že umožní mladým ľuďom a deťom, ktorých rodičia nemajú možnosť platiť vysoké školné za umelecké vzdelávanie, tráviť svoj voľný čas plnohodnotne a pripraviť ich na konzervatória či na iné umelecké školy. Ešte neubehlo ani 5 rokov a už traja mladí ľudia dnes študujú na konzervatóriu. Máme za sebou veľké množstvo vystúpení, dokonca aj v zahraničí. Pozývajú vás na mnoho festivalov a čo ma teší, dostávame aj komerčné ponuky od firiem, aby sme im zabezpečili program, či vytvorili náladu. Snívali sme sen o tom, že naše školské zariadenia budú navštevovať všetky deti bez rozdielu, teda rómske, slovenské a iných národností. Na začiatku, keď sme začínali, bola som veľmi sklamaná a smutná z toho, že rodičia väčšinovej spoločnosti sa možno hanbili alebo báli dať svoje dieťa do našeho školského zariadenia. A myslela som si, že spájať kultúry je len utopia, alebo o takýchto pekných veciach sa píše niekde v novinách alebo hlási v televíznych správach. V súčasnosti som však veľmi šťastná, že vás tu môžem rodičia takto všetkých pokope vidieť, že nerobíte medzi sebou rozdiely a že ste hrdí na to, že vaše deti navštevujú naše školské zariadenie.